Halo, halo, halo. Takže priatelia moji milí, neviem, či to viete, ale tak ako majú ľudia svoju astrologickú mapu, tak majú astrologickú mapu auta, oblečenia, proste značky, firmy, organizácie, spoločnosti, ulice, mestá, krajiny a neviem čo všetko. No a včera som bola druhýkrát na jednej plavárni, kde som ešte nebola, a dospela som vlastne k záveru, že už sa tam nevypravím. Takže prvýkrát, to som vám už určite spomínala, som mala taký pocit, že prosto voda je teplejšia a že jednoducho prosto dostanem infarkt, nedoplávam, utopím sa, niečo sa mi stane. Pripisovala som to stresu a pripisovala som to aj tomu, že ide o nové miesto. Ale včera som tam bola zase a tie isté pocity, ktoré som mala minulé, sa zase ozvali v ešte horšej verzii a v ešte horšom zafarbení, v ešte horšom formáte. Proste neviem, či je to tou vodou, alebo je to chemický koktejl, ktorý je iný ako na iných plavárniach, pretože ja ich poznám všetky, ale proste táto plaváreň je pre mňa absolútne disharmonická, takže niečo tam pracuje sťahujúce. Bude to energia samotného miesta, je to možno energia budovy a toho miesta, kde je tá budova postavená. Ale prosto normálne, ako keby ma tam niečo volalo do tej vody, do tej hĺbky. Pracuje tam veľmi zvláštna energia. Ja som sa pozerala na rok založenia tej plavárne a zistila som, že tá plaváreň vlastne nerezonuje s mojou astrológiou, sa to ako keby nepodporuje. Takže to je dosť podstatná informácia a my ľudia si častokrát veci ospravedlňujeme. Veľakrát si povieme, že dobre, možno, že to na prvýkrát bolo také, hen také, onaké, bolo to nové miesto, mala som stres, proste bola som unavená, skúsime to druhýkrát. Ale druhýkrát sa ozvali ešte horšie pocity a ja som normálne mala taký pocit, že keď neodídem skôr, tak sa mi niečo stane do 10 minút. Neviem vám to opísať, ale takýto pocit som už ja dávno nezažila. Prosto veľmi, veľmi zlé. Takže je to naozaj tak. Je to proste tak. Je to fascinujúce, ako my ľudia si veci ospravedlňujeme a ako my ľudia si vieme veci proste tak nejak svojsky vyložiť. Ideme tam znovu na to disharmonické miesto a potom sa vlastne ukáže, že ja neviem, proste dostaneme nejaký úraz, teda stane sa nám nejaký úraz, alebo počúvajte, keď som odchádzala z tej plavárne, tak som videla, že také mladé dievča tam chodí hore-dole, červené oči mala uplakané, proste mladá baba, taká proste tínedžerka, ona proste ostala bez tenisiek. Prosto ona si zabudla dať tenisky do skrinky a tie tenisky jej zmizli a ostala v šlapkách. A ja som počula vlastne, ako ona volá rodičom, nech po ňu prídu, pretože nemá v čom ísť domov. Proste ostala v šlapkách takých zdravotných. A to ma ubezpečilo, že tento priestor proste už nenavštívim, nie je to pre mňa to správne miesto a už to ani nebudem do tretice skúšať. Fakt som mala taký pocit, že buď sa šmyknem, zlomím si nohu, alebo proste také niečo také, že máte zlé tušenie a neviete, prečo sa to deje. Ale dajme na tieto pocity, pretože nás chránia, naozaj nás chránia. Dnes ma boli rovnako celé telo, ako ma bolelo minulé
a prosto minule som to pripisovala únave a stresu a tomu, že som bola na novom mieste. Možno aj ten samotný koktejl vody je iný ako na tých ostatných plavárniach a už minule som nemala dobrú reakciu tela, ako keby aj v tej vode bol nejaký iný koktejl chemických látok, ktorý určite nie je pre mňa harmonický. Minulé ma boleli kosti a dokonca tak, že ma boleli kosti aj na ruke. To ja nikdy nezvyknem mať. Maximálne, keď to preženiem s plávaním, tak ma bolia ako keby svaly na rukách. Cítim trošku ramená, ale v princípe mám dosť uvoľnené telo, pretože o tom je plávanie. No ale už dvakrát vlastne sa mi osvedčilo, že prosto už tam túto plaváreň nenavštívim. Takže áno, je to naozaj tak. Prosto každá vec, každá budova, každá ulica má svoju pečiatku. No a keď sme už pri tých pečiatkách, tak v Bratislave je jedno miesto, kde zomrelo strašne veľa ľudí. A minulé, keď som tam bola niečo vybaviť a prechádzala som týmto prechodom, je to Segnerová ulica, prechod vlastne Segnerova, električka, cesta, električka, cesta, áno. Tak vlastne tiež ma tam skoro zrazila električka a som sa nejak stratila v myšlienkach a nejak som bola neuzemnená. Je to tiež nejaké zvláštne miesto, kde zomrelo strašne veľa ľudí a kde ako keby veľmi rýchlo stratíte pozornosť. Teraz pred 2 dňami tam zomrel nejaký pán, ktorého zrazila električka a tento pán nakoniec sa zistilo, že to je nejaký herec, režisér, ktorý mal proste 90 rokov a v kuse tam vidno takéto nehody na tomto prechode. Takže zaujímalo by ma, čo by takí ľudia, ktorí majú prístroje na takéto veci, akože takéto energie a duše a neviem čo by tam namerali na tomto priechode, pretože ja som tam tiež skoro prišla o život. A fakt som sa stratila v myšlienkach, nestáva sa mi to, pretože vy keď vyjdete z električky, tak vy musíte počkať, kým tá električka odíde, aby ste prešli na druhú stranu. A toto je také zavadzajúce, pretože vy vidíte vlastne možno, že už na tom ďalšom semafori ako keby zelenú na ceste a tie auta vám zastavia, lenže električka má prednosť a električka vám tú prednosť nikdy nedá. Električka ide a proste možno, že na toto sa ľudia chytajú, že vidia električku stáť, ale tá električka, keď sa rozbehne, tak ona, kým sa zastaví, tak už je neskoro. Takže asi je to aj tým. V minulosti tam bola dosť iná križovatka, ale je to určite aj tým. Takže sú aj takéto ťahy. Sú aj ťahy, kde ľudia majú takéto nehody a kde vidia, že je zelená a idú a nakoniec je červená, že sa im to tak mení ako keby v tom pohľade. A je to podľa mňa pretože keď tam zomrelo strašne veľa ľudí, tak tam uradujú tie duše ako keby, ktoré tam zostávajú, niečo z tých zvyškových energií tam určite zostáva a to tam pracuje. Takže poučenie z tohto videa: daj vždycky na svoje pocity a aj keď ti druhí hovoria, že to je super miesto, je to nádherné miesto, ale keď sa tam raz cítiš zlé a máš pocit, že proste máš depresiu alebo sa tam cítiš zlé, cítiš tlak v hlave, cítiš bolesti tela, cítiš niečo zvláštne, tak to chvíľku pozoruj a potom vlastne to vyhodnoť to ale pravdivo a nie na základe toho, čo ti kto povie, ale sleduj svoje pocity. Často sú to energie, ktoré nie sú naše, ktoré nám nepatria
a sú to miesta, ktoré sú proste špecifické. Sú to niekedy miesta, ktoré nesynchronujú s našou konkrétnou energiou a tvoria opozičnú energiu k našej konkrétnej energii. Potom sú to miesta, kde zomrelo veľa ľudí a kde uradujú duše a kde sa stávajú potom veľmi nevysvetliteľné javy a časté dopravné nehody. Ja vás pozdravujem, keby ste chceli moje služby využiť, tak viem vám poskytnúť vlastne náhľad vášho kódu, ktorý môže byť spojený aj s otázkou. Vieme sa pozrieť na tarot, vieme to skombinovať a ja sa zaoberám dosť hĺbkovo proste astrológiou vedickou a kombinujem tieto náuky. Tieto náuky mi vlastne zlepšili život, nasmerovali ma na úplne inú cestu a stali sa základným stavebným pilierom môjho života, pretože vlastne mi ukázali, kadiaľ ísť. Takže tak. Takže vás pozdravujem a dajte vždy na ten svoj vnútorný hlas. On to vie lepšie ako my, akurát, že intuícia nikdy nemá logiku a je to tichý šepkavý hlas, kým ten rozum kričí veľmi hlasno, takže môže nás to niekedy zmiasť. Pozdraví a srdcia srdcové vám. Bye bye.